Ahojte a vítajte u nového vlogu. Dneska to bude vlog, vlastne to bude celý týždeň a to bude vlog do Turecka, lebo ideme na dovolenku. Takže určite toto bude mať dosť minút, takže máte sa na to čo teší podľa mňa. A my vlastne odlietame o 17:20 a ja som sa zobudila o 11:00, takže my musíme ísť ešte 2 hodinky predtým, takže pôjdeme asi 14:45 z domu, takže pôjdeme asi už trošku skorej a potom sa vám ozvem niekedy teraz ešte doma a potom pôjdeme už do auta a potom pôjdeme už na letisko. Takže zatiaľ sa idem prezliecť a umyť si zuby. Ešte som doma a teraz raňajkujem, mám bagetu s džúsom Happy Day, takže idem sa na raňajkovať, tu musím umyť zuby, obliecť sa a chcem ešte natočiť transition na TikToku, takže potom možno bude aj v tomto vlogu. Takže teraz som v kúpeľni a idem si umyť zuby. Takže môj fiček je takýto, že takéto tričko, takéto kraťasy. Natáčam to tu, lebo mám nabíjačke mobil ešte na posledné percentá a idem teda už natočiť ten transition. Takže tu už sme boli na letisku, čakala som, kým otvoria náš gate a medzi tým som si išla kúpiť čipsy do lietadla. Tu sme boli v lietadle, meškalo nám lietadlo asi tak 20 minút a cesta trvala 3 hodiny. Takže už som na izbe, sme prišli, no už je asi 1 hodina a teraz už pôjdeme spať, tak sa vám ozvem ráno. Dobrú noc! Dobré ráno, už je druhý deň a ideme na raňajky. Takže my ideme teraz na večeru, ak možno vidíte, som opálená a idem vám ukázať fitček. Fitček. Ešte sa mnou. Dobré ráno, dneska som ešte nič nenatočila, ale teraz za chvíľku sa pôjdeme okúpať a pôjdeme aj na tobogány a niečo vám natočím na tých tobogánoch. Ahojte, po dlhej dobe som tu, ale neozvala som sa vám už dlho, ale som nenatočila obed, prepáčte, mala som špagety, ale natočím vám večeru a teraz sa už chystám do sprchy a potom vám ukážem outfit, čo si berem na večeru. A inak budeme mať aj nejakú Atlantis party, takže tam vám to tiež ukážem. Fitček. Takže my už sme po večeri, mala som hranolky, rýžu, mäso a ešte tomu bol taký chlebík, to som si dala. A teraz som dojedla koláče, boli strašne dobré kuse. A teraz už si dopijem len ľadový čaj a ideme na program na Atlantis Party, takže možno tam pôjdeme, lebo sa mi nechce ísť. Ale no, uvidíme, či tam pôjdeme, tak zatiaľ bye. Takže už večer, ja si už idem umyť zuby, hej, hučí tu to svetlo, ale to nevadí, tak sa vám ozvem ráno, bye! Neviete, ako vyzerám, ale teraz som bola v sprche a už sme sa vrátili vlastne z pláže, boli sme aj v bazéne a na tobogánoch. Smutná správa je to, že mám pokazený obal do vody, takže nemôžem natáčať pod vodou alebo na tobogánoch. Ale teraz ideme už na večeru a potom bude program nejaký retroband, takže tam pôjdeme a niečo vám z toho podľa mňa natočím, ale úplne nie som si istá. A včera sme na tej Atlantis party nakoniec neboli.
tu som chillovala na pláži, bolo mega teplo, bolo skoro 40 stupňov. A to je more, ale bolo mega teplo to more. Takže sme chodili stále do mora. Takže teraz už pôjdeme na večeru a ukážem vám outfit. Takže tu sme boli na programe, to bol akože Jason Derulo oblečený, proste to bol nejaký pán oblečený za Jasona Derula, vlastne tí animátori, oni sa prezliekli jeden deň proste za tých spevákov, bola tam napríklad, že ja neviem, bola tam Lady Gaga, bola tam Michael Jackson, bol tam Jason Derulo, bol tam Britney Spears, proste takto boli, vystupovali a tak. A bolo to dosť vtipné a takto sme mali vlastne každý deň takto program. Dobré ráno, už ideme na raňajky a ukážem vám teda, čo som si dala. Takže teraz ideme na pláž a možno aj na tobogany a potom sa naobedujeme a pôjdeme do mesta. Ahojte, my tu máme normálne také krásne kvety. To proste tomu ani neuveríte, že? Ako to proste nádherné kvety máme. Tuto som proste takto, že tu je taký bar a tu je more. A ja idem na obed a za chvíľku som už tam, tak potom vám ukážem, že čo som si teda dala na obed. A ešte tento. Takže teraz sme na obede. Mala som to, čo isté, čo včera, to bol doner kebab. A teraz si ešte pijem ľadový čaj. A teraz pôjdeme do bazéna. Takže teraz pôjdeme do centra mesta. A potom prídeme asi o polnoci, podľa mňa. A pôjdeme na večeru až vtedy. Fakt, až vtedy ideme na večeru. Takže teraz pôjdeme asi niekde na nákupy. Tak vám potom urobím haul, keď si niečo kúpim. Takže už sme prišli z mesta a kúpila som si, no nekúpila som si úplne všetko, ale niektoré sú aj čo kúpila moja mamina alebo môj brat si kúpil, tak ja vám ukážem, čo si najprv môj brat kúpil. Takže kúpil si takéto čipsy, ktoré si dám určite aj ja. Potom ja som si kúpila takéto čipsy, ale tiež máme spoločné s bratom. Potom sme kúpili môjmu bratrancovi takéto čipsy v Kube. Potom sme kúpili takéto zrkadielko. Potom sme kúpili takéto kľúčenky. To sú pre moje sesternice, lebo oni majú radi steča. Potom som si ja kúpila takýto krásny štipček. Proste on je taký strašne zlatý. A ešte toto sme kúpili pre moju sesternicu. A to je asi všetko. Takže už ideme na večeru. A potom ešte pôjdeme pozrieť takých pár obchodov a také nejaké také tetovacie štúdia sú tam a možno tam robia aj vlasy, ako som si tetovala aj minulý rok. Ale teraz by som si chcela spraviť rúžové, takže dúfam, že to tam budú mať, ale teším sa na večeru, lebo som to hladná. Dobré ráno a teraz ideme na raňajky, lebo toto je náš posledný deň celý. Ale toto ešte budeme ráno. Takže my sme na raňajke, zabudla som vám ich natočiť, ale mala som lievance s čokoládou. A teraz pôjdeme na izbu, sa chystať a pôjdeme na pláž. A dneska si idem spraviť také copiky, čo som mala aj minulý rok, ale fialové som mala minulý rok. A teraz si chcem spraviť ružové. Tu sme už boli na pláži a mala som už aj tie copíky a boli strašne pekné. Tu už idem z pláže a tu som ešte pri bazéne. Takže ja už idem domov z pláže a boli sme aj teraz pri bazéne, som mokrá, hej. Lebo som teraz biedne sa zboli. A idem teda sa usprechovať a potom pôjdeme na poslednú večeru. Toto vlastne na dovolenke.
a potom pôjdeme na program, to bude niečo tanečné zase, lebo minulé sme mali také tancovanie, tu je bytovka, a no to sme proste mali také tancovanie, a to bolo proste, že Michael Jackson tam bol, Jason Derulo, on tam bol ešte, Britney Spears tam bola napríklad, až tam bola Lady Gaga, takže mali akože tam boli tí speváci. A oni sa vlastne nejakí ľudia prezvykli za nich. A bolo to fakt super, bolo to strašne super, mne sa to strašne páčilo. Ale dneska je niečo, že nejaké tancovanie zase, takže teším sa, lebo ja milujem tanec, takže to je niečo pre mňa. A tuto ešte máme tobogániky, dneska som sa ešte poslednýkrát tobogánovala. A tuto je ešte amfiteáter, tamto. A teraz akože idem tuto takto po lesíku a máme tu rôzne mačky, napríklad tu je takáto mačka, to leží. A ja som natočila takú strašne zlatúčku mačku, ona tak strašne zlato spinkala. Tak ja som možno dám, ale teda takto ideš proste cez lesík domov, potom majú tieto mačky akože domček, alebo ja neviem, ako to mám povedať. A toto vlastne ideš takto cez palmičky, takto veci, proste ideš do hotelu. No, to nie je úplne hlavná budova, lebo proste, keď sú viacerí členia, tak proste bývajú v tých vedľajších a bývame tých vedľajších. A myslím, že v tej hlavnej je dosť málo tých toto. A teraz takto idem. A inak tu niekedy býva taká korytnačka, to je tak prebehne. A tak no, tak sa vám ozvem, keď sa už budeme chystať na večeru. A tu máme izbu, máme číslo 7014. Takže ja už som na izbe, už za chvíľku pôjdeme spať, lebo už je asi 11 hodín. A zajtra teda odlietame, tak budem ešte natočím, čo budem robiť zajtra. Ešte vlastne budeme mať raňajky a 9:50 nám pôjde autobus. Dobrú noc! Dobré ráno, teraz sme stali a ideme na raňajky, na posledné raňajky. Takže teraz sme na raňajkách a už pôjdeme na izbu a toto bolo naše posledné raňajky za túto dovolenku. A ešte tu niečo nekončí, lebo ešte pôjdeme na letisko a budeme ešte letieť, takže potom sa vám ešte ozvem. Už sme boli v autobuse, trvala nám strašne dlho cesta tam na letisko a tu už ideme domov. Natočila som to len tak, lebo som nemala viac miesta. Takže ja už som doma nič som v lietadle nenatočila, lebo som nemala dosť miesta v úložisku, teda v mobile, tak vám natočím doma. A ja dúfam, že ste si toto videjko užili, dúfam, že toto videjko bude dosť dlhé a teším sa na ďalšie videjka z dovolenky a pa pa!